Pán Rajciger? Áno. Dobrý. Mám pre vás nepríjemnú správu. Operácia nevyšla tak, ako sme predpokladali. A vaša žena už nikdy v živote nebude chodiť. Pán Rajciger. Bude musieť byť 24 hodín denne pripútaná na lôžko. Ale to je strašné. Je. A vy ako jej manžel ste jediný, kto sa o ňu vie dobre postarať. Budete musieť opustiť zamestnanie. Na pivo s kamarátmi môžete rovno zabudnúť. A už nikdy v živote, nikdy sa nedostanete na dovolenku. Pán Rajciger, nebojte sa, ja som iba žartoval. Ona umrela. Teda, pán doktor, vy ste debil. To ma tu naťahujete.